písek. Dobrý deň. V hodinách sme vo Viedni na letisku. Jona, poď, sme tu. VR, Österreich. Už nám zobrali podpalubnú batožinu. Už nemám heavy chrbát. 10 kg aj s prepravkou, takže 8 kg vážil môj batoh. Aj limit bol 23. Security control. Už sme prešli kontrolu. Security control, sme tu. Tak už nás pošli do lietadla. Naše kontrolujú batožinu. Áno. Tá pani sa na mňa usvedla. Sme v Dirty Freeze. Máme vodu, sme koupili právě. My sme už v letadle. A sedíme spolu všetci, takže je to super. Sme spokojné. A tu máme aj okienko napríklad. Ako si to zvykne Takto byť. to vyzerá ako záchod v Anglii. Hej. Už sme vyšli. Sme vo Finland. Vítame sa vo Finlande. Finland. Vyzerá to ako nejaká... Ako nejaké vchod do nejakého privadla, nie? Nie, toto je fínska stanica vlaková. Metro. Alebo metro. Sme v centre, prišli sme týmto metrovláčikom. Má tu byť, že 15 stupňov, ale je to celkom príjemná teplota. Sú to strašne pekne vložení ľudia. Vyšli sme jeden kultúrny šok, ktorý sme zistili, je, že sa tu zamkýnajú dvere naopak. Áno. Teda postavená. Ideme na prístav. K prístavu teda. Ježiš, toto je prístav. Tam je Helsinki aj. Čo teraz povedal pán Ušter. Ideme, poslali sme pohľadnice, tam sú za nami nejakí ďalší Slováci pomoc. Asi hej, ale nebolo to nás. So pretty. Vtáčiky zašepkali, čvirikali, že nám bude meškať lietadlo. Áno. Skoro som povedala vlak, skoro som povedala autobus. Ale my sa veľmi tešíme, lebo môžeme ísť do duty free zóny, kúpiť nejaké dôležité veci. Tu. Iva si patruje, vidíš? To meška asi. Práve s Tomásom diskutujeme ich dnešné video z tohto tripu. Máme v rukách letenky. Slováci a žiadny iný. Ideme na security check-in, alebo čo to je? A strašne pekne vyzerá teraz letisko. Už sme v Dirty Free zóne a vyzerá toto bombasticky. Sme v Dirty Free zóne a pozeráme kozmetiku. Takže zmenili nám gate. Sa to preložilo, odložilo sa to o 10 minút. A potom sa to preložilo na 21:50. A teraz, neviem koľko je hodín, ale ešte nie je ani 21:25. Teraz nám povedali, že si meníme gate, lebo sa im nepodarilo opraviť lietadlo. Toto je Finland. A ideme z gateu 23 na gate 5. Vyšli sme z gateu, ja som dopísala ten môj denník, ale... Wow. No a ideme takým malým lietadlom. Chcela som zase povedať vláčikom. Strašne je toto pekné, sa z toho strašne teším, proste wow. Už sme v lietadle. A inak strašne super výhľad je tu stále. Pozdravte do vlogu. Nemáte sa seba usmievať, máte sa pozdraviť. To je video. Čo máme povedať? Hello. Tallinn. Pristali sme po celodennom tripe. Už máme aj landed. Máme batožiny. Landed. Yes, a je to trošku zimšie. A Mám čerstvený zdravie. môj pak is heute so much. Ideme si užiť našich 5 dní tuto. Na dnes sa s vami lúčime. Áno, na dnes áno a vidíme sa v pondelok. Ak to, tak potom to je jackpot.
Inak hej. Ja viem porozprávať. A ja? Už sme v aute, že áno. Ideme. Sme už v Verdu. Toto je škola. Ideme sa odpustiť. Ahojte, je druhý deň. Sme v Tartu. Say hi! Hi! I'm doing a vlog in Slovak. This is Kristela and Lizen. Hi! And Roma. Ja. This is her brother. Say hi! Hi! And we're in Tartu. It's Tartu, right? Yeah. Which is the... second. I have to speak in Slovak. Takže sme v Tartu, čo je druhé najväčšie mesto. A ideme do tohto obrateného domu. Mám šibe! Say hi! Ahojte, je deň 3. Ardukov. Ideme na túru. No akože druhý deň v Estonsku, ale tretí deň Erasmusu. Embraer. Is the river Bach at about 403 kilometers, and our biggest river. It's the bank and the town hall. Hola! Hola, hola, chicas! Ideme na Girls Night a kúpila som multivitamín. To our little vlog. Počkej, ale keď máš viacej do 25. Máš 30 A Manico. Ja sprav Manico. Manico! Pekne, že máš. Mi amore, macchiato, por favore. Ahojte, sme pri jezere. Tak si kúpim nový. Wow. Tuto sme. Boli sme sa paddleboardovať, práve sfúkujú paddleboardy. A je to tu nádherné. Like literally the other side.
A Kaspar je fishing. Ty točíš vlog? Áno. Hi bestie! I saw a fish there, but the fish went away. Oh no. Bro chytá ryby. Ahojte, je tu posledný deň, čo sme v Estonsku. Zajtra letíme domov. Normálne sem chodíme tak 8:30 alebo 8:40. Boli sme v tomto kostole, ktorý sa postavil v 13. storočí. No stresso, no need to be depresso. Mi amore, espresso macchiato. Per favore, espresso macchiato e corneo. Tuning devices? I don't think so. No, sme teraz prišli sme sa najesť, akože taký obed, ale o hodinu máme večeru. Ahojte, toto je pokračovanie môjho vlogu. Ona natáča vlog. Sme, že čo je to Sky Wheel of Tallinn? Áno. Yeah. A toto vidno more. Are you sure he's not a drug dealer? Ice Cream Man prišiel asi o pol hodiny neskôr. Alebo možno, že aj 45 minút. A máme zmrzlinu. Proste predáva, že 8 kusov za 2 eurá. Ahojte, je tu akože oficiálny posledný deň. Hej, 0:44. My sa teraz ideme baliť a o 3:00 asi odchádzame odtiaľto. Vyristili sme 3 šokolates. Takýto hrnček som si mohla vybrať. Pauli si vybrala vlastný, ktorý teraz vidíte. A potom toto je nejaký national snack. A ja som kúpila ešte takéto cukríky. Takýto snack, to mi povedali, že it's good. Tak som to zobrala. A ešte 3 šokoláty. Ahojte, je ráno, 3:10. Guten Morgen. Guten Tag. Skibidi, guten Morgen. Hakuna Matata. Práve sme sa rozlúčili s Estoncami. Sme na 2 minútach spánku. Okrem mňa ja mám 3,5 hodiny. Máša, povedz, keď skončíte ich sami, aby sa vám vypalili oči ešte pred obletom. Ahojte, sme v Talline. Všade sú. Nie, už sme tu a proste, odkedy sme sa s nimi rozlúčili, plačme. Ja nie. No, tak my ideme. Sme vo Fínsku na letisku, už asi 2 hodinu. V Helsinkách na letisku.